Kveti, máme tu vzácnu návštevu. Musíš to viesť. Máme tu vzácnu návštevu, my sa veľmi tešíme, už sme sa v zákulisí aj privítali, ale ste... Preto všetkým stará návšteva. Veľmi vzácná, pán prezident Rudolf Schuster, dobré ráno, vítajte. Dobré ráno. Medzi nami. Pekné, dobré. Mimoriadne to aktívny človek, ja som to už spomenula aj v zákulisí, že mnohí aj 30-tnici, 40-tnici by vám mohli závidieť tú vašu energiu a pozitívnu energiu. A ešte k tej pozitívnej energii my čo si dodáme, dnes je Rudolfa. Takže rádi by sme vám teraz v tomto momente zablahoželali k vašim meninám. Všetko najlepšie k meninám. Všetko najlepšie. Najlepšie vám prajem. Peter Varga vám pripravil. Veľa zdravíčka vám prajeme. To je prekvapenie, to sú úplatky. Pozor. A nie jedno. Lebo keď to je socialistický úplatok, to berem. Lebo to môže byť kniha, 10 deka čiernej kávy. No, kniha tam je. Či sa karafiatov kniha, no dobre. Tak to sedí, to by som ešte mohol. A jedna kravička nie je dosť, takže hneď máte aj na cestu. Viem, že aha, tak to pre dceru dobre. Takže toto berem, lebo sú to zákusky. Jeden môžem viac, nie tie druhé rôzne. Jedna krabička, to je ako za jeden. No hej, ako jeden si zjem a tie druhé nepriateľovi, či priateľovi. Ďakujeme veľmi pekne. Všetko pekne. Najlepšie. Pán. Ďakujem pekne. Všetko najlepšie, samozrejme, pripájame sa. Všetko najlepšie. Pán prezident, fotíte, píšete knihy, cestujete. Kde spievate. Sa? Spievate. Tak spieval som, ale viete, ten spev je taký, že Medzevčania sú trojjazyční, tak som musel najprv naspievať slovenské evergreeny, potom nemecké pre Medzevčanov, pretože sú tam aj Maďari, tak som aj maďarské. Tak to býva, že my sme takí praví, jak sa patrioti pre všetké menšiny. No vďaka Bohu, že len tri jazyky teda, hej, v Medzeve, lebo však potom by ste museli ísť do ďalších. Či to by vám nerobilo problém? Nie, tak tú ruštinu sme sa povinne naučili, potom trošku museli sme sa aj angličtinu naučiť. Sem tam aj francúzsky, ale tak to už patrí k remeslu, ale do akého sa púšťate. Tak. A mňa by zaujímalo, že taliančina, či niečo aj z taliančiny. Tak, no, tak nejaké základy, bonjour. Ja som hovoril aj arabsky, aj taliansky, keď mi dávali to ocenenie na Bolonskej univerzite, tak boli šokovaní, že som 22 minút hovoril po taliansky, ale priznám sa, že som sa to učil 2 týždne. Prodi tam sedel ako profesor, ktorý tam prednáša, vtedy bol predsedom Európskej komisie a som skončil, ma objal, hovorí, môžeš prísť prednášať. Hovorím, ale povedz mi úprimne, koľko chyb som urobil. Hovorí, 4. A jaké? Čiarky. Hovorím, tak keby som hovoril slovensky, urobím aj 10. No na tú taliančinu ja som sa spýtala zámerne, pretože vám vyšla druhá kniha Talianske umenie, to je Talianske umenie 2 a o tom by sme sa s vami veľmi radi porozprávali, že prečo práve knihy o talianskom umení? Tak musím sa priznať, že ja som s tými umelcami dosť úzko spolupracoval. Mojím učiteľom bol Ernest Metak, ktorý ma viedol po talianskom umení. Prešiel som s ním všetké galérie a potom som samozrejme aj napísal rukopis, ktorý nevyšiel, hoci ho pán Metak opravoval, lebo som nemal fotky. Tak v roku 2017, 2018, 2019 a minulý rok som chodil a expedíciou našou rodinou a nakrúcal som a fotografoval som a vyšli dve tie diela o talianskom umení. Čím vás možno práve tak to inšpiruje, to talianske umenie? Je to práve tou bohatou históriou, tým všetkým, čo tam zažili? Treba úplne povedať, že keď pán Boh rozdával umenie, tak tí Taliani stali za celý svet niekoľkokrát v rade, preto tam majú všetko a väčšinou. Tak si myslím, že najlepšiu školu umenia človek dostane tam. Je to naozaj veľmi krásne. Je to podľa jednotlivých miest, ale sú tam zastúpení aj jednotliví výtvarní umelci, tí najslavnejší. A keďže som to dal posúdiť profesorovi Petranskému, ktorý ešte v tom čase žil, a ja som mu poslal aj videa, tak mi povedal, Rudo, keď vydáš knihu a dáš tomu videu, tak to bude niečo originálneho. Samozrejme, a toto nám vysvetlíte teda, že ako k tomu prišlo, lebo vieme, že súčasťou, keď si niekto kúpi tú knihu, dostane aj to video. Ako to funguje? Tak to je tá zaujímavosť, sú tu tie karty, keď sa môžem vám to ukázať. Hej, v podstate je to karta. Je to taký kľúč, ako vidíte, hej, že to je vlastne kniha. Hej, a potom zadná časť knihy, to je
už tá druhá, čo máte. A to je vlastne video. Keď to vytlačím, vidíte, tu máte video. A je film o knihe. USB-tko. Čiže tým, že filmujem, je to nastrihané, sú tam tí hlavní aktéri, umelci, kedy sa narodili a ich diela. Takže to je taká zaujímavosť. Myslím, je to novinka. Objednal som to v Čechách. Myslím, že Česi to objednali niekde v Číne, to neviem. To už je jedno. Trvá to dlhšie ako tá kniha. A to sú všetko také novinky, také nové technológie. My sme to aj spomínali na ten náš dnešný rozhovor, že vy aj fotíte a dosť často pracujete napríklad s mobilom. Aký teda vy máte vzťah k týmto novinkám, k týmto novým technológiám? Tak musím mať dobrý vzťah, aj keď nadávam, že ja neviem písať na stroji, tak som nevedel prejsť ani, takže píšem rukou a to si dávam prepisovať. Ale s počítačom fotky, videa musím vedieť si narábať, pretože keď nafotím, musím si fotky vedieť vybrať a potom aj patrične nastrihať, aby to mohlo do tej knihy ísť. Takže všetko sú tam moje fotky, odborníci už posúdili, bola tam aj kritika pozitívna od pána Hikiša, ktorý prvý diel prekvapivo preštudoval a napísal do literárneho týždenníka takú pozitívnu kritiku, čo ma povzbudilo. Vyšiel druhý diel, potom malované mobilom, to je ďalšia kniha, kde cez mobil robím zábery, dal som dva tie obrazy zaramovať a keď som prišiel ramárke, on hovorí, kto to namaloval? Hovorím, ja. A ona ešte raz sa pozrie a zistia, hovorím, však to sú fotky. A to vyzeralo básne, napísal k tomu môj priateľ, profesor Leikert. A toto je nič upravené v počítači. Niekto by si myslel, že sa to vyrába v počítači. To ja môžem v telefóne ukázať presne tie fotky. No chodím s dcerou a ja sa dívam a fotím. Ocko, čo fotíš? Tak sa poď pozrieť. Sa pozera. Poviem, tak ty to nevidíš. No to sú detaily z tej prírody, čiže my vlastne celý život len objavujeme to, čo príroda vytvorí. To sú najväčší umelci. A vy ste spomenuli svoju dceru Ingrid. Vy s ňou máte veľmi pekný vzťah. Keď vás vidíme aj v rôznych reláciách, neviem, v Smotanke, tak vás tam často vidíme práve s vašou dcerou. To je asi vaša taká opora však? Tak musím povedať, že fakt je mi veľkou oporou. My dvaja žijeme doma, chodíme aj na tie výlety a teraz sa chystáme aj na dovolenku. Zase do Talianska, ale už nebudem fotiť film. Oddychnúť, už budeme aj oddychnúť, ale ja neviem oddychnúť. Už pripravujem niečo, nebudem o tom hovoriť, lebo musí vyjsť ešte kniha. Bude sa to volať Protokol bez protokolu. A tam budú tie perličky z môjho života, fotografie, ktoré doteraz neboli zverejnené, ani sa nemohli mnohé, aby videli tú realitu, jak za protokolom sa robí. Z toho obdobia, keď ste boli prezidentom? Nie, ja tam je od študentských čias, aký som bol, čo som všetko vyvázal. A myslím si, že takým dobrým pocitom, lebo už, jak sa hovorí, už do politiky ma nikto nemôže vťahovať, takže je to o tej realite, v pozadí. Čo je diplomácia aj za protokolom? Toto je veľmi sympatické, že stále máte plány, stále máte sny. Možno toto je to, čo vás tak poháňa vpred a čo vám aj dodáva, nie? Nie tú energiu, chuť žiť? Tak poviem vám pravdu, v tom roku 2000, keď už Markiza mala nekrológ hotový, ktorý si pozerám, náhodou som ho získal, tak keď som už tam bol hore, povedali, vráť sa, ale musíš veľa ešte robiť. Tak teraz robím. A myslím si, že ešte je pripravená ďalšia kniha 4 generácie okolo vnútrozemia Brazílie. A toto zase brazílsky štát ide dávať do jednotlivé veľvyslanectva. Takže je to veľká čest rodiny Šusterovej, že budú tieto knihy v portugalčine na jednotlivých veľvyslanectvách. No, o knihách sme sa rozprávali a niečo z toho pošleme aj našim televíznym divákom. Čo a komu konkrétne, to nám už prezradí Adam. Áno, jednu z týchto kníh, konkrétne knihu Medvede, venujeme našej diváčke Zlatke z Nového Mesta. Takže Zlatke gratulujeme a prajeme príjemné čítanie.